Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo vytvorené umelou inteligenciou. Umelá inteligencia AI revolučne mení medicínsky priemysel, zlepšuje diagnostiku, liečbu a riadenie zdravia. Vďaka schopnosti analyzovať obrovské množstvo dát zvyšuje AI efektivitu a presnosť zdravotníckych služieb. Dokáže spracovávať medicínske snímky, ako sú MRI, CT skeny a röntgeny, rýchlejšie a presnejšie ako ľudia, čím znižuje chyby a urýchľuje diagnostiku. AI tiež pomáha vyvíjať personalizované liečebné plány na základe genetickej analýzy a zdravotnej histórie, čo zabezpečuje efektívnejšiu starostlivosť. Prostredníctvom robotických systémov riadených AI sa operácie stávajú menej invazívnymi, presnejšími a s rýchlejšou dobou zotavenia. Neustále monitorovanie zdravia prostredníctvom inteligentných zariadení a aplikácií umožňuje rýchle reakcie na zmeny, čím sa predchádza komplikáciám. Ako AI napreduje, je kľúčové zabezpečiť bezpečnosť a dôvernosť medicínskych dát. Je potrebný jasný právny a etický rámec na reguláciu jeho použitia, najmä v situáciách života alebo smrti. Hoci AI má obrovský potenciál na zlepšenie zdravotnej starostlivosti, je nevyhnutné vyvážiť inovácie s rešpektom k právam a súkromiu pacientov. Kontaktujte Crowdy AI ešte dnes, aby ste zistili, ako môžeme zlepšiť vaše každodenné podnikanie našim riešením.